zabij. Nie ja. Ty sa zabij. Ty sa hoď pod vlak. Tak ako si to chcel odo mňa. Aby ja som si ublížil, aby mne sa niečo stalo. Ty sa zabij. Ty si ublíž. Vypadni a zabij sa. Za tie hriechy, čo si všetko naspáchal. Ďalšia vec. Viete, čo mi spravil? Ten Bukvic. Peťko? Využil ma na takúto situáciu, že keď som prišiel do Nemecka, nevedel som ani nemecky, ani nič. A urobil takúto vec, že zavolal dvom starým Nemcom, že som vlastne nič nevedel o ničom, nevedel som ani nemecky a chceli ma zneužiť. Lenže ja som bol šikovnejší, som sa rozplakal a som otvoril dvere, som zobral kufor a som chcel ísť domov. Stala sa proste takáto vec, že proste Peťo strašne veľa vecí o mne dával každému a informácie. Dával starým Nemcom, napríklad, jak ja sa kúpem